S mýtmi ste sa stretli všetci. Sú to rôzne nevysvetlené javy, ktoré môžu byť pravda, alebo aj nemusia byť pravda. A preto v tomto videu sa ich pokúsime buď vyvrátiť, alebo potvrdiť. A spraviť z toho fakty. Ideme na to. Slaná voda zovrie rýchlejšie ako sladká. Few moments later. Neslaná vrie, slaná vrie, lož. Ďalší mýt alebo povrávačka je, že človek nemôže piť, keď je v stojke. Idem vyskúšať. Je to pravda. Mačka vždy dopadne na všetky štyri. Chuďa cica. Je to pravda. A ďalší napríklad znie, že keď vyjdem vonku s mokrými vlážcmi, tak ochoriem. Ideme na to. A rovno môžeme ísť na ďalší experiment a to je, že nemôžem rozpučiť vajce bicepsom. No, lenže vyzerá to tak, že asi moje svaly nie sú zrovna dobré a preto by sa mi hodil tu takto, ktorý ich by mohol aj mať. A neviem, či tu je. Hej! Hej! A ide tu na Maťo. Máš svaly? No, výborne. Môžeme to vyskúšať. Ideme na to. Zoberieme teraz vajce. Nie sú tu žiadne sliepky. O to sa postaram. Tadá! To je blázon. Kde si ho zobral? Ty si čarodejník. Neviem. Ale nie. No, skúšaj. Trímaj. Takže ideme na to, hej. Vajíčko máme pekne tu. Vložíme si ho sem, nie? Áno. Skús. A ideme na to, takže 3, 2, 1, ideš. Dun, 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 dun. Oh, what the fuck? Ty kakša, ani nepohne. Môžeme povedať, že naozaj nepuklo to vajce ani kúsok. Nepuklo? Ja si myslím, že blázon. Ty si blázon. Ideme na ďalší. Máme tlknúť vajca u seba a jedno z nich má ostať celé. Uvidíme, či to funguje, takže... No ja dúfam. Chcem počítať tento mýtus. Chcem počuť také tie bubny. 3, 2, 1, ideš! Teraz. A? Som celý zašpinený, ale... Ale ostalo celé! Mýtus je potvrdený. Na to? Aby človek zjedol škoricu, sa musí aj napiť vody. Čo samozrejme my asi nebudeme potrebovať. Alebo budeme? Uvidíme. Necháme sa prekvapiť. Poďme to dokázať. Poďme. Máme škoricu, máme lyžičku, máme vodu. Ale tu dúfajme, že nebudeme potrebovať. Verím. Opa, ako nám to ideme? Oj, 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 dobre. A ja som frajer. Prehltnúť nedokážem. A tým pádom ideme na ďalší mýtus a to je, že šupka z banána je šmikľavá. Že keď sa na nej pošmiknete, tak
dopadnete na zadok, ako napríklad v rôznych filmoch či rozprávkach, ktoré sme sledovali. A presne toto budem potrebovať. Keď sa páči. Díky. Takže mýtus je vyvrátený. Keď sme tu mali teraz banán, tak sa môžeme presunúť rovno na ďalší mýtus. Či sa dá banán preťať hodom karty? Ideme to zistiť. Čo? Krásny zápas slnka máme. No som zvedavý. Ktorá bude tá osudová karta, ktorou pretneš banán? Skúsim ju uhadnúť aj ja. Ja si myslím, že táto karta bude piko sedmičkové. Ja neviem, či taká karta vôbec je. Dobre, poďme to zistiť, čo to je. Oj. Chcel som povedať srdcová sedma, ale keďže to povedal už on, mohol by som byť blízko. Dobre, poďme na to. Myslím si, že toto bol veľmi podarený pokus. Čo nám tu dnes je nejaký leukoplas pre deti do 5 rokov. A ideme si ho nalepiť pekne na takéto nôžky, čiže chlopky dajú zabrať. Teraz aj ľutujem, že nie som cyklista. Keďže ty si musia holiť. Fúha. Povedz svoje pocity predtým, ako to ideš strhnúť. Čo ja viem, leukoplast. Posledné slova pred smrťou. Tento leukoplast nebude bolieť. Bože. Bolelo to? Povedz mi svoje pocity. Povedz mi svoje pocity. No tak musím povedať, že keby som to asi pomalil, tak by to viacej bolelo. Môžeme sa presunúť rovno na ďalší mýtus. Ďalší mýtus je, že papier a štvorku človek dokáže zložiť len 7 krát. A ideme to vyskúšať. Kde si, Maťo? Mám papier. Ale nie toaletný. Sorry. A štvorku a Maťko nám dokáže. A ideme. Raz. Dva. Tri. Štyri. Také problémy v polke. Päť. Šesť. Oh my god. Aj. Ten siedmi. Sedmička šťastné číslo. Musíme to dokázať. Ja ti verím, Maťo. Ja ti verím. Poď. Ráta sa to ako zložený. Áno, takže tento mýtus je potvrdený. Ďalší mýtus a ten znie, že dokážem chodiť po slepiačky rovno. Poďme ho vyvrátiť alebo potvrdiť. Ty ma unášaš. Dobre. Ako môžete vidieť, štartík sa pripravuje. Chodec. Matej, to z teba nebude. Ideme na to. 3, 2, 1 a ideš. Ej. Kde ideš? Ja neviem. A ďalej grand finále. Po zjedení chili, keď vypijeme mlieko, tak tú pálivosť zoberie zo sebou preč. Poďme to zistiť. Vyber si svoju papričku. Ideme si vybrať našu povestnú papričku. Riadnu červenú. Ukážeme ju každý na kameru. Dobre, ja som si vybral teda takúto peknú chili papričku. A vyber si aj ty. Ja si vyberiem takú trošička tmavšiu. Uvidíme, čo to spraví. Takže ideme vyskúšať. Ideme na to. Štrng brinky. 3, 2, 1. Už si to dal celé? No. A ja. O! Oh. It was at this moment that he knew. He fucked up. Oh. Daj mlieko. To bol zlý. Začína sa štípať. Pomáha? Rýchlo mlieko. Mlieko nič nerobí. On
ho ti iba tak ochladí ústa. Mm. Ale potom to začne štípať hrdlo. Ale to štípe. Viete čo, dajte like aj tomuto tu, my si normálne prechádzame. Oh. Oh. Ja mám taký pocit, že za chvíľku vychrením oheň a chrak. To vyzerá, že to hrám, ale štípe celá dutina ústa. Au, instant regret. Aby sme niečo povedali k tomuto mýtusu, to mlieko mi tú bolesť schladilo, iba keď som ho pil, ale ako náhle som prehutol to mlieko, tak ma začalo štípať hrdlo ešte viacej, au. Takže mýtus je... Mýtus je lož. Čistá lož. Budeme radi, ak nám dáte odbery, lajky a uvidíme sa pri ďalšom podobnom funny videjku. Videjku. Pri ďalšom. Do ďalšieho videa sa dobre majte a čaute. Aj ty čaves. Čau. Fuh. Musím uznať, som úplne zdravý.